Peru ste borci, ideme si pootvárať nejaké boxy, čo som si pokupoval. A od zajtra pridávam do tejto hry nového Brawlera. Aha, čo mi to padlo? Jae-Young, ty kokos, špeciálny Brawler. Ďalšie, čo tu máme? Box. Šmejdy, nič. Dobre, aha, koľko ich máme ešte? 10. Čo mi to padne? Aha. Steral Shelly. Ďalší, aha. Shelly Dancer. Ešte 5, 4, 3, 2, 1. No, tak zajtra čakajte, pridal som do hry nového Brawlera. Neodoberajte to, nesledujte to a vymazávajte to. Neodporúčam to sledovať mladším ako 18 a starším ako 19.